Všetci vás chvália. Všetci hovoria, aký ste obrovský, aký ste krásny, aký ste toto. A ja si myslím, že naozaj ste fantasticky nežný. Najmä, že ste nežný, že tá revolúcia je nežná. Je obrovská vec. To sa nikdy nestalo. To je naozaj československá zvláštnosť. Ale nemyslel by som si o sebe, teda ako o vás, že ste niečo dobehli, že ste niečo predbehli, že ste nejaký historický vlak predbehli, lebo vy ste zasiali dobré semeno, ale viac ste ani nemohli urobiť. Neviete, kto ho bude žať. To neviete. Ja vás počúvam tu a vy to neviete, kto ho bude žať, to semeno. To vaše dobré semeno. Na to už nemáte vplyv. A bolo by treba, práve preto, aby vaše hnutie pokračovalo. Aby vaše hnutie pokračovalo v intenciách svojich začiatkov. Aby sa nevzdalo nikomu. Teda ani tomu, ani onomu. Aby táto nežná revolúcia držala v rukách hrubé nitky politiky. To je hrozná vec, čo som vám povedal iste. Ale musím vám povedať, že ja som už človek starší a skeptický. Ja už som videl všetky prevracenia kabátov na celom svete. Bože môj, aké prevracenia kabátov som videl, to si neviete predstaviť. Moji najsúkromnejší ľudia prevracali kabáty aj v nenáležitej chôdzi, keď išli na záchod napríklad. Musím povedať, že ja som zažil 68. rok. Ja som ho nezažil z dola, odkiaľ bol pekný, povedzme. Ja som ho zažil na verchuške takzvanej a tam sa preobliekalo. Tam sa preobliekalo. A tam sa robili zločiny proti ľudu. Ale nikto o nich nevedel. Ja si myslím, že by ste mali trvať na tom, že naša spoločnosť musí byť otvorená. A to ktokoľvek ju robí. Teda nenahradiť jeden mechanizmus druhým mechanizmom. Vy sami máte trvať na demokracii, na takej platforme, kde sa nesmie nič udiať proti nikomu. Ak máme správy, také čudné správy, ja vás tých nechcem ani znepokojovať, že sú na Slovensku okresy, ktoré sú proti vám napríklad. Ale sú aj okresy, alebo miesta, kde sa ničí dôvera, vedome, medzi mládežou a ľudom. A kde sa ničí z obi dvoch strán. Teda aj zo strany pravice, aj zo strany ľavice. Musím vám povedať, že musíte vydržať a trvať na tom, aby váš pohyb, vaša presnosť pohybu bola zachovaná v celej spoločnosti. To je strašne dôležité. Verte mi, to je hrozne dôležité, lebo z každého demokrata sa o chvíľu môže stať opičiak. Oboj ruky. Majstre, my vám ďakujeme za vaše múdre a hodnoté slova, vedel, len priamy prenos. Ja sa vám ospravedlňujem, že som vás zasiahol do reči, ale priamy prenos je neúprosný. Zostávajú nám ešte 3 minúty. A my sme chceli, aby nám títo mladí ľudia, aby ste im to sám povedal, aby nám povedali svoj program, svoje požiadavky, s čím idú do najbližších dní, s čím idú zajtra na posledné ohlásené stretnutie na Slovenské národné povstanie, teda námestie Slovenského národného povstania. Máte 3 minúty, buďte struční, buďte krátky. Ešte chcete aj jednu výzvu. No ja by som si chcel ten kvetnatý výrok pána Mináča, že sme zasiali žito a nevieme, kto ho bude žiať, chcel preložiť do pojmovej reči. A myslím si, že sa obáva toho, že sme vyvolali isté politické hnutie a nevieme, ktorým smerom sa toto bude uberať. Je isté pravda, že sme isté politické hnutie vyvolali a
ale veľmi presne vo svojich programových bodoch sme sformulovali aj istú politickú iniciatívu a isté politické nasmerovanie nášho hnutia. Ďalej pán Mináč tiež povedal, že nemáme vplyv na to, kto bude žať to žito. My ho máme, pretože my túto politickú iniciatívu máme a budeme sledovať, ktoré z tých hnutí, ktoré vznikajú, sú v jej intenciách a ktoré nie. Ja by som ho chcel uistiť,